Želám vám príjemný podvečer, milí televízni priatelia. Vy už viete, že rubrika Prílohy HNTV Verité, teda Pravdivo o rodákoch, chce mapovať a ponúknuť vám vzácne osobnosti mesta, ale i regiónu. Keď som sa v minulej časti opýtala v uliciach mesta na to, kto je významným človekom pre Humenčanov, väčšina oslovených respondentov odpovedala doktor Andrej Leňo. Nenarodil sa síce v Humennom, ale pre Humenné a pre Humenčanov žil a pracoval. Práve o ňom je dnešné Verité o rodákoch. Nestor slovenskej chirurgie a osobný priateľ profesor dr. Ján Kňazovický o ňom povedal, citujem, narodil sa v parnom lete Anno Domini 1908. Potila sa jeho mamička, potil sa aj on, aby sa potom s potom v tvári prebíjal celým životom. Tohto roku je 97 rokov od narodenia môjho otca a 29 rokov od jeho smrti, tak sa mi to zdá neuveriteľné. Po tejto záhrade, kde stojí aj tento nový dom, môj otec často chodieval so sivarom v ruke, ako prechádzal sa, okolo neho behal pes a tak trávil svoje voľné chvíle. Venoval sa plne záhrade. Chcel by som povedať však niečo o jeho rodisku. Môj otec je juhoslovanský Slovák. Narodil sa v Bátskom Petrovci, to je vo Vojvodine, bývalej Juhoslávii, v dnešnom Srbsku. Narodil sa v kultúrnom centre dolnozemských Slovákov, ktoré má dneska asi 12 000 obyvateľov. Ale vyrástli tam mnohé typy, charaktery a osobnosti slovenského kultúrneho života. Nebudem ich spomínať, lebo som o nich písal už v svojej knižke 42 dní. Otcova rodina nebola príliš bohatá. A tak sa musela tzv. Občina, tam je to ešte staroslovensky zaužívané, pozbierať na štúdia svojho syna, lebo otec mal ešte brata, Janka, ten bol mladší, o 7 rokov. Tak sa pozbierala a vyslala ho na štúdia do Prahy. Do Bratislavy vtedy nemohlo ísť, lebo lekárska fakulta práve len začínala. No ako to býva, v Prahe ako zahraničný študent nedostal internát, tak musel hľadať bývanie v podnájme. A myslím, že vystriedal 3 alebo 4 a v jednom takomto podnájme sa zoznámil s mojou mamičkou Máriou Brusákovou. Bolo to v Prahe 5 veľkej chuchly a ja som sa potom 1. novembra 1935 narodil v Prahe na Štvanici. Na otca si spomínam tak od 3-4 rokov. Bol to veľmi vľúdný, starostlivý otec. Avšak nikdy som nepocítil, že by ma pohladkal po hlave. Nikdy som nepocítil, že by mi povedal niečo príjemného alebo povzbudivého. To bolo až v neskorších rokoch. Otec bol viac menej voči mne dosť odberaný, prísný a vyžadoval plnenie povinností. Až také, nad ktorými som sa sám čudoval. On mi nejako tak nehovoril, že musíš prekonávať sám seba, dosahovať ciele, ísť cez prekážky. No ja som to ako mladý chlapec bral všelijako. Neskôr, keď som bol starší, som sa nad tým zamýšľal a dnes, keď už som starý, viem, že v mnohom mal pravdu. Po maturite na reálnom slovenskom gymnáziu odchádza na lekársku fakultu Karlovej univerzity v Prahe. Rok trávi na parížskej Sorbonne. 2 semestre študoval na fakulte vied a medicíny.
Po skončení druhej svetovej vojny prichádza na Slovensko od 1. apríla 1946 viac ako 3 decénia, pôsobí ako primár chirurgického oddelenia štátnej nemocnice, potom okresného úradu národného zdravia v Humennom. V roku 1968 vláda udeľuje čestný titul Zaslúžilý lekár. O doktorovi Leňovi sa píše aj v knihe Momenty z dejín slovenskej chirurgie z roku 1999. Rozhodne to bol bez pochyby vynikajúci chirurg, operatér a erudovaný odborník, lebo ináč by si ho bol nevybral za mladých rokov, za svojho asistenta profesor Arnold Jirásek v Prahe, ktorý bol vtedy vlastne hádam najlepším chirurgom v Čechách, aspoň tak považovaný. A dokonca ešte Slováka si vybral za svojho asistenta. To bolo niečo nevídané. No a potom samozrejme aj na Slovensku bol oceňovaný jednak profesorom Kňazovickým z Košic a napokon aj docentom, doktorom Petrom Kodhajom, ktorý ho zaradil do svojej knihy Momenty z dejín slovenskej chirurgie ako vynikajúceho, ako medzi tých vynikajúcich chirurgov proste. No a ja môžem povedať z môjho hľadiska ako zdravotničky, že každé proste zamestnanie je ťažké, teda zamestnanie lekára najmä, a že k tomu chirurga sa mi vidí ešte ťažšie, pretože napríklad aj keď odvedie dobrý operačný výkon, hej, dobre spraví svoju prácu, nikdy nemôže vedieť, ako bude reagovať organizmus toho pacienta. To je skutočne, sa nedá predvídať. No a práve Svokor, keď operoval a najmä ťažšie prípady, tak nielenže cez deň chodil toho svojho pacienta pozerať, keď ho pooperoval, ale on si nelenil ani v noci, hoci kedy proste išiel tam, pozeral, alebo v skorých ranných hodinách, ako sa ten pacient má, a nerozlišoval, či to boli Rómovia, alebo či to boli bieli. Jednoducho, skutočne o každého pacienta sa staral. A ešte, a i veľkú úctu si u mňa teraz získal tým, že napríklad, keď mal dovolenku, alebo oštiedrom večeri, alebo napríklad v nedelu, zavolali z nemocnice, že pán primár, príďte, nevieme sa rozhodnúť, aká je diagnóza, alebo potrebujeme, aby ste zasiahli. Tak on proste zložil telefón a povedal, áno, idem. Nikdy nič nekomentoval, že proste nedelá, že otravujú, alebo čosi také. No ale samozrejme, že Svokre sa to nevždy veľmi páčilo, hej. Tak ona niekedy hovorila, prosím ťa, prečo stále tam musíš chodiť ty, však máš tam zástupcov, tak ich tam zavolaj im a nech idú oni. A mne tak mi to pripadá, že sú ti cudzí ako bližší ako rodina. No a ona to len povedala, že to nie sú proste ako cudzí ľudia, čo za ním idem, to sú moji pacienti a tí ma potrebujú. No tak tomu myslím, že netreba nič ani dodávať. V marci 1939 vzniká samostatný slovenský štát a protektorátne úrady posielajú doktora Leňa na nútené práce pod stálym dozorom do Veľkonemeckej ríše. Po troch rokoch uteká a skrýva sa až do vypuknutia májového povstania v Prahe, na ktorom sa so Svokrom aktívne zúčastňujú. Vojna sa končí a prežité útrapy vynikajúceho lekára stále viac a viac posúvajú na Slovensko do Humenného. Toto mesto ho prijíma, ale aj skúša. 1. apríla 1946 sme prišli do Humenného. Ja som mal 11 rokov, moja sestra o koľko menej ma narodila sa 1944, čiže ešte bolo to dieťa. A otca si predchádzali, pretože už o ňom išli dobrý chýr ako dobrom chirurgovi z Prahy, si predchádzali rôzne politické strany. A prišla za ním skupina, pamätám sa, že to bol staviteľ Bádal, staviteľ Vorza, pán Sodomka a ešte jedna učiteľka, na meno ktorej si nespomínam, a hovorí mu, pán primár, vy nie ste žiadnej politickej strane, viete čo, preštafáš, aby sme vyhrali v roku 46 voľby, by sme boli radi, keby ste vstúpili do demokratickej strany a my z vás urobíme čestného predsedu demokratickej strany. Otec neveľa mysliac prisvedčil, aj tak nikde nechodil na žiadne schôdze, ale táto skutočnosť sa mu stala osudným v roku 48,
keď po víťaznom februári takzvanom, keď ho začali kádrovať a dokonca niektorí stranickí činitelia vtedajší čias navrhli, aby ho vôbec odvolali a premiestnili z Humeného. Zachránilo ho iba to, že bol tak šikovný a starostlivý chirurg. Kolektív doktora Leňa počas 30 rokov praxe mal, ako to tvrdia mnohí spolupracovníci, pod rukami takmer každého tretieho obyvateľa bývalého humenského okresu. Dosahoval najlepšie výsledky v pooperačnej mortalite, ktorá bola takmer nulová. Do práce zaviedli nové metodiky, vykonávali aj operácie ortopedické a gynekologické, kým nevznikli samostatné oddelenia. Chirurgia vtedy suplovala aj urológiu, ba dokonca aj stomatológiu. Ja osobne som pána primára Leňa nepoznala, ale som o ňom veľmi veľa počula, ešte keď som pracovala ako zdravotná sestra na chirurgickom oddelení v Michalovciach, kde v tomto čase pôsobil primár Kukura. Meno Leňa bolo už aj tam známe, bol zvučný svojimi výbornými operatorskými schopnosťami. Tentokrát sa stretávam na svojej ambulancii s pacientami, ktoré zoparoval pán primár Leňo, veľmi si ho chvália. A z toho všetkého môžem povedať, že bol nielen výborný operatér, ale z dnešného pohľadu, aké sú výborné ako diagnostické vybavenia, magnetická rezonancia, CT vyšetrenia, môžem povedať, že bol výborným diagnostikom. Medzi pacientov doktora Leňa patrili aj výrazné osobnosti. Ošetroval maliara a sochára Maxa Švabinského, hudobného skladateľa, textára, herca a pesničkára Karla Hašlera, akademického maliara a sochára Karla Otáhala s manželkou. Rád čítal knihy, ale viac menej populárno-vedecké alebo cestopisy. Vyložené literárne diela nemal rád. A trúfam si povedať, že do istej miery aj ľudí od pera podceňoval. Povedal, že to sú ľudia, ktorí zabávajú iba ľudí. Kdežto my, ktorí robíme rukami a umom, myslel tým lekárov, zachraňujeme životy, sme k čomusi osožnejší. Preto aj môj vzťah v neskorších rokoch, keď už som začal publikovať, bol asi taký, že otec síce sa asi tešil, že som čosi dosiahol, ale nebol s tým nejako veľmi príliš nadšený. Keby mal dať prednosť rolníkovi alebo koseniu záhrady, pred fejtónom svojho syna si by dal prednosť záhrade. Otec, pretože stále za svojho mladého života videl iba rovinu, si obľúbil kopcovité Slovensko, obľúbil si náš Vyhorlat, mal rád Sninu, Ubľu, Sninské rybníky, Morské oko a nadovšetko mal rád Vysoké Tatry. Tí, čo jeho prácu poznajú, o ňom hovoria, že bol nesmierne zručný operatér a diagnostik, ambiciózny a cieľavedomý. Priamočiari nezriedka s prejavmi dolnozemskej sedliackej zaťatosti, pretože práve v období, kedy vládla zvláštna psychóza, obstáť, vyhovieť a vydržať mohli len ľudia čestní, odborne zdatní a obetaví. Každodenné, nekonečné, ohromne náročné bolo jeho povolanie, ktoré sa už v zárodku stalo poslaním naplneným bez ozvyšku. Ja som prišla do Humeného až z Čech a môžem povedať, že som sa v rodine Leňových cítila veľmi dobre. A svokor bol ku mne vždy veľmi pozorný a veľmi štedrý. Už spomínal môj manžel, že mal nadovšetko rád svoju dceru Natášku. No a keď napríklad niečo kúpil pre ňu, či boli narodeniny, či na Vianoce, alebo boli na dovolenke, tak aj pre mňa sa ušli rovnocenné dary, takisto ako pre Natašku. No ale najviac miloval mojich synov. A keď sme náhodou my s manželom niečo nevybavili, čo sa týkalo buď školy alebo iných záležitostí, alebo priniesli chlapci nejakú horšiu známku zo školy, tak to bola proste katastrofa. To hneď bolo všetko naša vina a dôrazne nám pripomenul, že to sa stalo posledný krát a že sa to proste nesmie opakovať. No ale samozrejme, že to myslel v dobrom. No ale mali sme pred ním rešpekt, lebo v tomto bol veľmi prísny. No ale najviac jeho starostlivosti a lásky, myslím, že z mojich dvoch synov
užil si starší syn Andrej, ktorého svokor často vodil do nemocnice, asi v nádeji, že sa z neho stane tiež lekár, chirurg. No ale potom už časom, keď videl, že Ondrik má vlastne technické nadanie a jeho tú Volgu milovanú proste opatroval, od 15 rokov vlastne mu robil malé opravy, dokonca aj väčšie, úplne sám, naučil sa ho opravovať. Takže potom sa zmieril s tým, keď po maturite išiel študovať na Vysokú školu technickú do Košíc. No a stala sa taká vec, že nedostal ubytovanie v internáte. A vtedy už bol, to bolo v roku 76, svokor už bol ťažko chorý, už vedel proste, že má vlastne rakovinu plúc. A ešte mu vybavoval vlastne 5 týždňov pred skonom ubytovanie privátne v Košiciach u svojej jednej bývalej pacientky, ktorej pred rokmi vyoperoval maligný nádor. Takže nemyslel vlastne v tom ťažkom období na seba, ale na toho mojho syna aj na Natášku pochopiteľne, ktorá bola veľmi ťažko chorá, no a bohužiaľ minulého roku tej ťažkej chorobe podľahla. Ja som sama osobne bola pod jeho nožom 3-krát. A skutočne som išla v takej dôvere, proste ani ma nenapadlo, že by sa ten zákrok nemohol podariť. Naprosto som mu dôverovala, lebo som poznala jeho kvality a jednoducho tak to je. A raz mi dokonca teraz zachránil život, by som povedala. Otec moju sestru Natašku, ktorá sa narodila v roku 1944, ktorá počas vojny, keď otec bol na nútených prácach v Nemecku, v Luchenwalde, mal nesmierne rád. Mal ju rád od prvých počiatkov. Píšil sa ňou, hrdil sa ňou a tajne dúfal, že sa s ním stane lekárka. To tajne dúfal aj o mne, lebo ja som, keď som bol 18-ročný a keď som urobil maturitu, tak ma prehovorili rodičia, aby som išiel na lekársku fakultu do Košic, kde som však vydržal iba jeden semester a zutekal som do Prešova na filologickú fakultu. Čiže ani ja, ani Natáška sa nestali lekármi. A neviem, či je to dobré alebo zlé, ale v rodine lekárku máme. To som tiež rád. Nebohého pána primára Leňa som poznal 6 rokov. Do rodiny Leňovcov som prišiel v roku 1970, keď som sa oženil s Natáškou. Vtedy ešte učila. Po 5 rokoch už musela kvôli chorobe zostať doma. Takže som s ním prichádzal pomerne často do styku, pretože chodil k Natáške, jednak aby jej pichol či injekciu, alebo aspoň si vypočul jej žaloby. Neraz mi bolo samému ťažko, ako on, možno povedať až hrdinsky, znášal to, ako Natáška ťažko znášala fakt, že sa musí zrieť svojho povolania, že jej zostáva jedine postel. A vtedy odchádzal skoro zlomený, lebo ako chirurg pomáhal mnohým a vlastnej dcere pomôcť nemohol. V tom čase, po niekoľkých mesiacoch, keď už som bol tu, pán primár dosť výrazne zasiahol aj do mojej pôvodnej rodiny. Moja mama, ktorá má teraz už 85 rokov, vtedy dostala
také podivné teploty a veľmi slábla. A ako jednoduchá dedinská žena nechcela ísť vôbec k lekárovi, tak som ho poprosil, aby prišiel k nám. Neváhal, ohmatal jej brucho a určil diagnózu, že zajtra musí okamžite pod operačný nôž. Vďaka jeho pohotovosti i tej ochote moja mamka žije. Svokra si pamätám aj zo záhrady, kam sme sa často stretávali, pretože neskonale miloval prírodu a nejak som si všimol, že ako si v tej našej záhrade je ovocia od skorej jary do neskorej jesene. O všetko sa staral. V auguste 1976 ochorel na virózu. Neskôr sa zistilo, že ide o rozsiahly karcinogénny nález na pľúcach. Od samotného zistenia po skon uplynulo 42 dní. Iba 42 dní, tak to videl a napísal vo svojej knižke jeho syn. Z vďačnosti za celoživotné dielo prijala nemocnica s poliklinikou v Humennom meno po legendárnom chirurgovi pred takmer 5 rokmi. Konajú sa pravidelné chirurgické dni Andreja Leňa. Chystá sa po ňom pomenovanie jednej z humenských ulíc. Terajší primár chirurgie doktor Dušan Galanda s doktorom Leňom pracoval. Sám si spomína na nejednu spoločnú operáciu. Hovorí o ňom. Zostáva aj po rokoch v spomienkach vďačných pacientov i v srdciach lekárov, ktorých učil žiť život chirurga. Patril som k ním aj ja. Nie je náhodné, že tu práve teraz stojím a priberávam sa k vám a chcem povedať niečo úplne iné, niečo trošku odľahčujúce a úspevné, ako si pamätám na svojho deda. Mal som len 13 rokov, keď zomrel, ale to vôbec nie je podstatné, pretože si na ňo veľmi, opakujem, veľmi živo pamätám. Záhrada, v ktorej sa teraz nachádzame, bola, by som povedal, jeho druhým domovom a vždy, keď prišiel od ťažkej práce z nemocnice, nemal to ďaleko, častokrát si založil oheň, zapálil si sivar a týmto spôsobom relaxoval. Ale chcel by som povedať jeden úsmelný príbeh, príhodu, ako sa správal k nám vnukom, pretože ja mám staršieho brata o 7 rokov, Ondríka, ktorý nemohol byť prítomný pri tomto natáčaní. A dedo k nám bol veľmi priateľský, veľmi milý, ale vedel byť aj veľmi prísny. A ten vzťah vnúci a príroda je zosobnený práve v tom, čo vám chcem povedať. Hrali sme sa v tedajších rokoch, boli iné hry, ako sú dnes. Dnes sa možno deti hrajú na Rambov, ale vtedy sme sa hrali na partizánov. A brat, pretože bol chučí a vyšší, ja som bol dosť tučný, ja som vždy musel byť na zemi a on liezol do konárov, tak vyštveral sa na nie takú vetchú jabloň, ale na silnejšiu jabloň, ktorá stála len, alebo ktorá bola asi o 20 metrov odtiaľ. No a hrali sme sa na správnych partizánov, ako to, čo všetko k tomu patrí. Bojovali sme a brat na mňa hádzal jablka dole, ja som mu to vracal, ale zo zem som zdvíhal jablka a takýto nesmierny a tuhý boj trval asi 3/4 hodiny. A viete, ako to po bitkách býva? Po tejto bitke na tej chudorľavej alebo silnejšej jabloni nezostal ani jedno jablko. Všetky jablka boli zházané a všetky jablka boli na zemi. Keď sa dedo vrátil a videl, čo sa stalo, tak začal najprv naháňať brata. Ten síce vyskočil z prízemného okna tohto domu, ktorý je vedľa, ale i tak ho chytil. Za ruku ho doviedol do kuchyne a musel tam 3 hodiny na drevách kľačať. A ja, pretože som bol menší, tiež som dostal svoje, ale myslím, že ma zachránila jeho manželka, babička aj s mojim otcom. Takže je to taká spomienka, o ktorej som musel povedať, že dedo bol nám veľmi, veľmi ľudský a mal k nám človečí vzťah. My sme ho veľmi milovali, ale vedel byť aj veľmi prísny a vedel aj za zlé napomenúť a povedať, že tak sa to nemá. O ľuďoch, ktorí zomreli, sa hovorí, že boli. Ja to tak vôbec necítim. Ja svojho deda neustále cítim v tejto záhrade. Do
doktora Andreja Leňa charakterizuje hlboká láska, ale aj prísnosť. Podľa najbližších je dobre známa jeho varovná veta, ak chcel, aby bol dodržaný poriadok. 1000 hrmených a 300 striel. Miloval prírodu a všetko živé v nej. Stromy, kvetiny vo svojej záhrade, kam chodieval každúčký deň. Leňovci hovoria, že veľmi rád pomáhal pri nákupoch, ale aj v domácnosti. Ale verte, neverte, s úsmevom na tvári tvrdia, že nevedel uvariť ani len čaj. Aj taký bol Andrej Leňo.